Za 2 minúty a 7 sekúnd zmizla niekoľkomesačná polemika o tom, kto je z dvojice Vek Vemola lepší. Zo zápasu storočia československého MMA vzišiel víťazne Attila, ktorý je profíkom každou bunkou svojho tela. No a my ho dnes máme v štúdiu. Attila, vitaj. Prišli veľké ruky veľkého bojovníka. Na úvod, aké ty máš rozpätie tých rúk? Lebo si... Takže ahojte, zdravím vás všetkých. No rozpätie presne neviem, ale dosť dlhý som. Pomohlo ti to k tomu víťazstvu fantastickému? Pomohlo určite, lebo vedel som, že Carlos je nižší bojovník a tým pádom má aj tie ruky kratšie a ja som vedel, že musím využiť, že mám dlhšie ruky. Mňa veľmi zaujíma, aké boli prvé slova tvojej pani manželky, lebo ja som sa dočítala, že ona nebola ťa priamo podporiť v tej hale. Čo povedala? Alebo respektíve, ako sa to dozvedela, že si vyhral? No vlastne my sme boli dohodnutí, že ona je už v 8 mesiaci a vlastne, že nech aj na ten zápas nepozerá, takže vlastne nech sa niečo nestane emočne alebo takto. Tak ona bola v stánke, kde sme predávali náš merč a ona tam sedela, mala slúchatka, nech ani nepočuje atmosféru a vlastne len hovorili, že rodičia moji a jej išli za ňu a tešila sa brutálne a my sme sa vlastne len videli doma. Ja som išiel domov v nedeľu, ona tiež a som ju vyobímal najviac. Ako si sa na tento zápas pripravoval psychicky? Lebo my sme ti to samozrejme všetci verili, že to dáš, ale štatisticky ľudia viac verili práve Carlosovi, tak on to tak aj vyhlasoval samozrejme, že ide do toho víťazne. Čo ti pomohlo? No jasné, lebo vlastne Carlos bol väčší favorit. To sme mohli vidieť aj na kurzoch, že on má nejaký 4 kurzy, ja som mal nejaké 1-2, ale naozaj do tej prípravy som dal maximum, to znamená, že mal som brutálny tím okolo seba, hlavný tréner som aj Iliu Škondriča, Matúša Mečiara, kto vlastne mi to, tú vlastne celú prípravu predstavil, poskladal a mal som tam mentálneho kauča, mal som tam chalana, čo mi robil stravu, regeneráciu, takže ten tím bol úplne že brutálne nastavený a vlastne len som mal na robote, aby som trénoval, spal a jedol, takže úplne všetky veci išli mimo, hlavne som sa úplne odpojil zo sociálnych sieťach, čo mi veľmi pomohlo a tým pádom som sa musel sústrediť sám na seba a išiel som plné bomby. Tá hala, keď išiel dovnútra Carlos, tak postrela som samozrejme ako všetci aj mierne bučanie a pri tebe to bolo niečo celkom iné. Ako si to vnímal? Čakal si takúto obrovskú podporu u Čechov? Môžem povedať, že čakal som, lebo ja som hovoril, že nikdy nerozdielujem, že Čechov alebo Slovákov, my sme akože jedna stále a preto vyhlasujem, že spolu sme najsilnejší, že nejak nerozdielujeme Česi alebo Slováci, sme jedna a takisto berem aj tých fanúšikov a vlastne, ak som išiel do klietky, tak som aj nevnímal tých ľudí, lebo proste mali sme plán, jasný plán, hlavne aj s tým mentálnym kaučom, že všetko, že podľa plánu, že proste nemôžem sústrediť, že koľko ľudí je tam, že ma dotýkajú a toto ja som ani nevšímal, že niekto ma chytí alebo takto, ale proste musel som sa sústrediť na to dýchanie a vlastne na prvých 10 sekúnd, že čo budem robiť v zápase. Takže hlava bola na 100% nastavená a to bol ten základ, lebo v tomto zápase naozaj 80% len o hlave. To sa už pozrieme na ten zápas. Ty si viacero tých rán uštedril Carlosovi. Ako je to pre takéhoto lajka, že keď dostane tú prvú ránu, tak aké ťažké je sa spamätať z nej a v podstate dostať sa naspäť do toho boja? To záleží, že aká je tá rána. Ale ja som od začiatku, jak som už išiel do tej klietky a jak rozhodca hovoril, že môžeme ísť na to, tak som sa cítil, že ten môj pohyb funguje a proste po prvom úderi som už vedel, že ho mám chyteného a len som sa musel dať do takého kľudu vlastne, aby som sa neosprostil a aby som to pekne dokončil. Moderátori už majú nastavené jazyky na otázku, tak poďte. Nie, ale to tak vyzeralo, že hneď v prvých sekundách ty si mal tú šancu mu uštedriť jednu ránu, ktorá ho tak trošku vyviedla zo sústredenia. Vtedy si ty uvedomuješ, že asi toto padla dobrá rána a že to môžem využiť? Jasne, dokážeš vlastne, to? Áno. Vlastne ja som cítil, že ten prvý úder, to bol taký zadný rovný úder, cítil som, že som ho chytil a vlastne videl som na ňo, že niečo mu nesadne, že proste bol taký prekvapený a cítil som z neho rešpekt, že proste on
buď nejde do toho útoku a hlavne to, že keď som mal dole ruky, tak preto som mal dole tie ruky, že nie, aby som sa robil macher, že mám dole ruky a nebudem chrániť hlavu, ale proste cítil som nad ním to, že nemá na mňa akože rýchlosťou. Že my sme naozaj drili 4 mesiace nad tým, týrali ma najlepší zápasníci, reprezentanti na Slovensku, čo je Joško Lajo, Jarov, Jar, Pišta a vlastne vedel som, že keď im ubránim tam na tréningu ten takedown, že ma dá dole, tak ubránim aj jemu a vlastne už som bol tak automaticky na to pripravený, že proste vedel som, že on čo chce robiť a vedel som, že iným on ma neprekvapí. V postoji nie je lepší zápasník v ničom, len v jednom a to je tá sila. Takže mal som na to dosť času, aby som sa pripravil a ja si myslím, že tá príprava bola veľmi úspešná a ja ďakujem celému tímu, lebo to sme vyhrali my spolu, to nie je sám som vyhral, lebo to je tímová hra takisto. No, od radosti si skoro z tej klietky vyskočil, čo by sa asi po zápase stať nemalo. My sa budeme s tebou v ďalšej časti rozprávať a nie len samozrejme o tomto zápase, takže určite si nás nechajte zapnutých. Prechádzal som zápase, mu viacerí odporúčali, aby ukončil kariéru. Prišla však výzva od českého rivala a on ani na sekundu nezaváhal. A urobil dobre, 4 mesiace drel ako blázon, aby sa stal cez víkend národným hrdinom. Attila Vek, vítaj v našom rannom ringu. My sme si ten úvod vlastne prešli ten zápas. Myslím si, že ho celé Slovensko a Česko videlo x krát, ale ty máš život aj mimo tej klietky. A veľakrát sa bavíme o športe, že tá psychika pre športovca je naozaj kľúčová. Čo pre teba znamená ten život mimo klietky? No najviac ja mám relax určite, keď idem na ryby. Hlavne, keď mám túto prípravu, lebo tam úplne sa mi odreaguje hlava a sústredím sa len na tú údicu. A najviac ešte, že tráviť čas s mojou manželkou a s rodinou. A pre mňa hlavne to, že ten víkend, že byť doma a v kľude, že žiadne nejaké party alebo diskotéky, ale neviem, kedy som bol naposledy, keď som bol decko, ale vlastne naozaj to, že ten relax. Si ho teraz dosť zanedbával, posledné mesiace, vy čakáte bábetko. Áno. Te čaká teraz dlhé mesiace vstávanie určite. Tak. A čo ťa motivuje? V tom MMA robíš roky. Čo ťa stále vlastne motivuje, že nie je dopredu? Si to ty sám, alebo je to to okolie, ktoré ťa hecuje? Nie, to je vlastne, ja robím celý život. Robím od 5 rokov v zápasenie, kempo karate a od 2008 robím MMA. Proste toto patrí k môjmu životu a proste bez toho by som aj nevedel žiť, lebo to, ja to berem ako moju robotu a vlastne stále dám také prirovnávanie, že napríklad keď alkoholik sa zobudí ráno a nedá si panáka, tak sa trase. A takisto my športovci, ktorí robíme tento šport dlhý rok, keď netrénujeme, tak máme bolesti a vtedy je to zle. Takže vlastne ja už som netrénoval teraz od soboty a už sa začínam trásť a už teším sa, kedy môžem ísť trénovať zase. Moderátori sa stali cez víkend milovníkmi MMA, tak poďte zase na ďalšiu otázku. Kto sa prvý opýtal, lebo sa tu pretekáme, ale ty už si sa predtým pýtal, teraz sa pýtam ja. Čiže prvá otázka, čo si si doprial po tom zápase, keďže vieme, že si mal brutálnu životosprávu, predtým musel si udržiavať dietovať a tak ďalej. Či si si doprial nejaký zákusok alebo nejaký prehrešok? Prvá otázka, odpoveď, nech sa páči. OK, takže vlastne to určite som musel dodržiavať stravu, čo ja najviac nenávidím zeleninu a ovoce a musel som také jedlá jesť, čo som na silu jedol, alebo som mal energiu. A vlastne väčšina fighterov po zápase možno ide niekam mulatovať sa, alebo na diskotéku, alebo takto osláviť to víťazstvo. A my sme s týmom sme nakúpili asi 20 hamburgerov, sadli sme si na hotel a kľudne sme to zjedli. A vlastne vyšli sme na izbu a to nie je šanca, aby som zaspal, lebo má človek taký adrenalín, že proste bol som úplne našavený a zápas som ešte pozeral asi 15-20 krát a ešte som pozeral ostatné zápasy a zaspal som len na druhý deň večer. Keď si ich videl 20 krát po sebe, tak si tam našiel ešte niečo, čo by si urobil inak? Práve, že som to pozeral a ja som si myslel, lebo stále to analyzujem ten zápas, aj keď prehrám, vyhrám a hvala Bohu som, že nevidel som tam naozaj žiadnu chybu, že čo by som urobil ešte lepšie alebo takto, takže poviem na seba, že bol som svojim výkonom veľmi spokojný, lebo ja som aj taký kritik sám sebe proste, že viem povedať, že ja aj teraz som to dodrúbal, alebo toto by som mal inak povedať, ale proste teraz som videl, že tá príprava, tá makačka, to drenie
trenia a to všetko okolo toho, tento kaučovanie tým tímov, že všetko vyšlo naozaj na 100%. No, Carlos bol trošku menej spokojný s tvojim výkonom, to už je iba poslednú otázku. Je ti ho aj trošku ľúto? To ma zaujíma iba mňa ako ženu. Ako ľudskej stránke určite, že áno, lebo ja som človek tiež, mám nejaké city a ja som už prežil túto situáciu. Ale na druhej strane až tak moc ľúto nemám, lebo máte reči. Na mňa celý rok ma hecoval, normálne, zle. Češi hovoria, že on je taký navystrovaný. On je súkromný dobrý chalan. On je dobrý chalan, nepovedal by som na ňo nič zle. Aj pred zápasom som o ňom sa vyjadroval s rešpektom a s ústom, aj teraz po zápase rešpektom a ústom, takže odo mňa žiadne nejaké posmechy ľudia nebudú počuť nikdy v živote, lebo pre mňa on je športovec a proste stále to poviem, aj som hovoril, že proste on patrí do toho show biznisu, do tej kletky vlastne, lebo bez neho by nebolo také halo okolo toho. Proste on má tú hubu, s čím vie vyprávať a predať to celé a to aj takto stalo, lebo keby idem len ja a nejaký iný súper a není okolo toho to halo, tak to neznikne toto. Takže môžem ďakovať aj jemu toto celé. No, kopec rečí a krokodíla. On povedal, že po zápase si kúpi 5 krokodílov. My to nebudeme hovoriť o tej konkrétnej súme, ale tak akože zarobil si si, hej? Čo si tak dopraješ? Ale dúfam, že ho nekúpil už teraz tie krokodily, lebo zmizol z Instagrama, dúfam, že ho nezjedli tie krokodily. Takže nech kúpi tie krokodily a ja čo si doprajem? Ja doprajem to, aby sme mali zdravé bábatko, aby som užíval celý teraz hlavne s mojou manželkou a v pokoji. Kľud potrebujem, zaraz nič iné. A považuješ toto za svoj najväčší kariérny úspech, alebo to bol ten slavný Bellator? Najväčší kariérny úspech určite bol ten Bellator, lebo to je vlastne druhá najväčšia organizácia na svete, čo ešte ľudia aj nevedeli, čo je to MMA. To bolo pre mňa najvás, čo bolo, ale emočne a teraz akože boom, halo okolo toho, tak vlastne toto určite. A to môžem ďakovať Pálovi a Ondrovi a celému Oktagonovi, čo vlastne vybudovali za tú krátku dobu a vlastne, že kam smeruje to MMA. A ja môžem povedať, že to bude len väčšie a väčšie a ja sa strašne teším, že toľko fanúšikov je, že toľko chalanov začína trénovať a že tí ľudia už na tento šport pozerajú tak, že je to šport, ale nie je to, že nejaký debili tam zápasia alebo nejaký sprostý, že v klietke, ale proste vnímajú, jak normálne bojový šport. A ešte posledná otázka. Ty by si ma vedel roztrhať, keby si sa nahneval? Normálne roztrhať, na kusy. Nie, ja som normálne jednoduchý chlapec, čo je taký solidný, takže ja som nekonfliktný typ a milujem pozitívum, pozitívnych ľudí a ja stále to hovorím, že proste ja nie som žiadny nejaký frajerek alebo takto, ja som frajer tam, kde mám byť frajer. Takže ja preto som sa ani nešiel do trash talku s tým Carlosom, lebo proste keby to robím, tak to nie som ja. Ja som proste takýto, ja som všetko hovoril, že jasné, ty ma zabiješ, ty si najlepší na svete, nech hovorí, čo chce, ale ja som cítil a myslel som, čo som ja myslel a to aj tak dopadlo. Tak ti prajeme, Attila, spoločne s tvojou manželkou a bábetkom. Je to síce priskoro, ale krásne sviatky. Ďakujem pekne. Si to užil. Ďakujem vám pekne, ďakujem. Tak po prehre môže ísť Vemola a ja šteričky zbierať čo krokodilov. Pomerať dnešné očakávané udalosti, čo teda